Dobrý deň, dobrý deň. Máme tu jednu takú lakocinku v podobe Bart, Jean Bart. Hi, my name is Bond, James Bond. Tento Bart, Jean Bart mi došiel. Tak ako mi chodí všetko. Aj účty domov mi chodia, aj smetiari chodia raz za 2 týždne. Inak to je celkom prúser bývať na dedine. Zlaté mesto, že som odtiaľ odchádzal vôbec, ale... Ale... Máme tu Bartika, Jean Bartika. V takej, akože, bitvičke. Toto je celkom slušná mapa, tento spiací obor. Ja som to pôvodne hovoril, že veľmi dobre vymysleli to, ačka, keď je to zakryté a... Bolo to fajn. Vidím, že tu sa ľudia hneď v tom čete odviazali. Ježišmaria. No, Jean Bart je moja srdcovka v tejto hre, ako na Tire 9 myslím, že je to moja obľúbená lodička. Mal by som povedať, že Torpedoborec Black to bude, ale Jean Bart si získal moje temné srdce už dávno, hneď ako vyšiel. A presne preto milujem Burgiňu alebo Buržuň na Tire 10, čo je ocelové monštrum. Prípadne Stalingrad tam nájde si nejakú obľúbené lode a fakt by som Žambard zaradil možno na tretie miesto. Akože dal by som asi v prvom rade Stalingrad, Buržuň a Žambard. Neskutočne mi vyhovuje štýl toho hrania, že vieš ísť dopredu, máš tam posilenie strojov, máš tam reloader na hlavné diela, ty pekne. Tak sme hneď z fleku odpalili kopec. Máš tam reloader a to sú presne tie veci, kedy Ja hram strašne agresívne, lebo snažím sa to tak hrať. Mňa to tak baví. A toto je presne tá loď, ktorá mi sedí do toho štýlu proste. Pôjdeš dopredu, slatíš si boostík, ponaháňaš dedečka, ako náhle niekoho zbačíš proste broadside. Vieš ho okamžite potrestať. Ako náhle ideš brawlovať v podstate s nejakou bitevkou, to znamená idete na close fight. Jeden vedľa druhého, tak automaticky samozrejme si na tom výborne, pretože ty vďaka tomu reloaderu vystrelíš niekoľkokrát po sebe, kdežto on chudák len raz, takže zasa to, že máš slabšie dela oproti tej vlastnej triede alebo tomu vlastnému týru ti absolútne neprekáža, pretože vieš ich obrovsky využiť. Samozrejme, tuto bol žambartík akože medzi 7 až 9 týr, takže ten žambart je pomerne akože dosť ultimátny, musím povedať, a povedať sa, čo naklada tým ľuďom. Napra Aliaška na Broce 10, teraz Colorado 7. Je to akože hodne príjemné. Hej, vidíš teraz tie hečka prepnuté. Reloader síce ešte nemusí, lebo to je taká tá pozícia, že ešte to není potrebné. Kontrolujeme, čo to dedlo spraví. Chcipol nám tam runik. Toto si doslova možno vychutnám pol repilu bez slov, lebo viem, ako došiel výsledok. Ja vám nepoviem. A v tomto prípade by som vám viac ako inakedy odporúčal pozerať to, pretože tu sa budú diať veci. Veci nevídané. A takzvané cheaterské. Ale čo iné by si ako čakal, že? Keď ti takýto raplaj príde. Z31 tá si proste povedala, že táto má rada. LOL. Tak máme tam sekundárky, normálne. Dobre. Tak prvý kill na Z31 na sekundárkach. Máme reloader použitý na Colorado, ktoré nám tam sa akože povedalo, že dobrý deň, ja nemám kamufláž, mám rád túto hru, ale vlastne ja netuším. No jo. Ďalšie Colorado. Make AA great again. Určite. Na to by vás bolo plakať proti lietadlovkám. Sono confetti peril mater mio. Tak to netuším, čo tam napísal. Ale keďže je to Ita, tak je to úplne jasné. Colorado tam podostávalo, my ešte zoberieme kepiček. Koko, zdívaj sa, jedno Colorado načaté, druhé Colorado načaté. Lol, no, kam?
Kam budeš strieľať? Ježišmarja, Aliaška Broadside! Normálne kill napravo, kill naľavo a Aliaška Broadside. Koko, toto sú Vánoce? Toto je to kolo napravo zhaslo. Toto Colorado nám zhaslo. Kill číslo 2. Numero 2, eh? A zatiaľ sa nám to rozbieha pekne tá hra. Stranu sme určite vyhrali. Akože bez pochyby. Aliaška veľmi nemá kam ísť. Za 30 sekúnd bude dobitý reloader. LOL mama! Jak tam jebol toho Čapajeva? No dívaj ho. OK, tak kill číslo 3. A to vlastne keby vystrelil na to Colorado, nestiel by možno salvu na to druhé, ale... Ale ako to Colorado mu tam ten šľudský tino ešte šupli. Baltimore sa snaží ísť na Aliašku? Nejaká divočina. Medzi tým na to mačku utekli, Colorado s Constellationom utekajú pred enemákmi. Z-31 chcipla na torpeda odparsovala, ba niekde na bečku. Aliaška ho tam videla, takže bovie ako zatlačil. Tuto Baltimore, poď sa reloader aktívny, uvidíme či ho použije. Cez prdol 7, 5 overpenov. To bol vyuhľovaný, toto bohužiaľ to delá. Majú tento malý neduch. Ako náhle sa ti niečo vyuhľuje, tak tie 381 proste nemajú taký prieraz. Aj keď by som možno z tejto blízky možno ušupol ako na prdelo, pretože je teoretická šanta, že by chytil citadelu. Medzitým si kontroluje, čo je naľavo. No poď. Aliaška bude tvá. Nehore, naviť. A teraz už je to jedno kam. S dvoma tisíckami už je to jeho. LOL, odrazí, on ho nedal. LOL, tak toto je, jak pustil reloader, aby mu ho nevyžrali? Hahaha, Aliaška sa healuje. Normálne si pustil paša reloader, aby mu ho rýchlo tú Aliašku nevyžrali. Lebo ho netrafil, teraz ho trafil, LOL, kill číslo 4. Ja nemrem. Normálne, ak mu tam nedal, tak rýchlo dal reloader, aby mu teda, akože, ostal killíček. Pekne, pekne, no. Ale áno, no. Keď chceš mať killíček, treba od neho zabojovať. 7,5 do rigy. Vidím tam Flandra, Georgia a Maggie. Máme tam ešte dve dedečka a lietadlovku. V tomto momente ako ísť dopredu by bola samovražda, ale čistá samovražda, pretože jedna vec je pušovať, druhá vec je ale pušovať rozumne. No. Pozrieme sa, ako sa nás zasa pašo byčne. Klasika? Áno. Točí do tej strany, aby sa byčil normálne. Ne, aby zaliezal za skalu, ale aby sa byčil, tak to je halus. Pod uhlom dáme hečka. OK. Je hrateľné, ZF6. Šulc ide z vrchu, je tu Baltimore. Videl, že zapol radar Baltimore, takže počkal sa na deadlo. Kámo! Tak tento Kraken, ako nech sa páči, detonačka na ZF6. Rovno ničiváček. Tak už tam len Z44, tá chlapce, devčatá, ako Krakenos. Ešte to ZF-ko poslalo torpeda do jazdy, takže sa netrafil chudák. No perfekto. To je hráč toto. Pozri sa na ňu. Takým nesmelým pohybom vpred ide vpred. Lol. Táto situácia. Kámo, čo ideš robiť teraz? A Magi pod druhú vežu. Za 11. Aktívny reloader. Flandra nám tam ide, pochytá nejaké torpidos. Flandra chytila torpido. Už si to všimol.
Flandra nemá HPčka. Za 2 litre to už je jedno kam, stačí len nech to prejde, výborne. Kill číslo 6. Akože? Tiri, tiri, no teraz čo, teraz pomalovačky. Pretože zasa nemáme. Ako tankuje ako bitevka pekne, aj keď tí Francúzi veľmi na tankovanie nie sú. Z-44 nám odjebala... Šulkitinu? Torpedom, to celkom prdel. Tu sa vyhol. Dropu od torped, čož by som považoval za dosť podstatné, že ušetril R-ko. A nemusí zrovna... Pozerá sa na to, ako ďaleko má to deadlock, ktoré mu tam ide. Pekných 7 do terigy tými ohňami. R-ko aktívne, pretože už nemá na toho HPčka. Riga nám tam stále horí. Výstrel príde za 3 sekundy. Ešte ju tam odzadu fajne šupuje ten Schultz. Ale Riga nám jednak dohorí a jednak si ju domlaskneme. Takže kill číslo 7. Chlapce, devčatá. To je... Je ako... vieš, ak sa hovorí. Venni e vidi vici. A Paša dal enemákov do pí... Teda ako... prišiel som, videl som. A všetko som zabil. To je... Pozri sa na to. Amagi 3000. Chudiak. Amagi teraz... Bude samozrejme na domlask, ale úplne brutálny, pretože Amagi chudinka nám vyjde von. Tu si stačí len mierne počkať na to, aby to netrafilo kopeček. Medzi tým lietadlovka ešte farmí, medzi tým sekundárky šupujú Z-44. Inak ten Amagi bol kill číslo 8. Keby tá sekundárka ju trafila, keby tie sekundárky boli po starom, tak toto mohlo byť 9 na... Na DD-čku. Ideme do ďalšieho kepičku, však proč by ako ne. Už ostal len sám versus lietadlová loď, respektíve už ostala len sama lietadlová loď. Máme 8 kilov, keby sa to niekomu zdalo málo, tak... Jako, počkaj si. Ono to príde. Ďalšie lietadielka. Pašo pustil reloader bez toho, aby videl, kde je enemák. Neviem, prečo strela po jednom. Ale snaží sa ho tam domlasknúť. Enemák je F-Ita. Typek do chatu Jambard Windis Battle. Neviem, z 12, keď zabiješ 8. Ďalšia torpida. Chvala Bohu bez flooding-u. Lietadlovka ostalo už len 9000. Poď, Pašo, poď to dáš, ty vole. To je normálne divčí sen. A teraz si zoberte, že tá bitka trvala... No, ja som v 11... 13 minúte nahrávania som. Dívej sa. Hoši a holky. Máme radi v dolky. Dívaj na ten bordel. 9 kilov. Ladies and gentlemen, číslo 9. jak hovorí rád Rusy, 9. Normálnych 9 kilov. Jako človek by čakal, že damážu bude viacej, ale videli ste, že nedožíral úplne tie lode. To je ako 9 kilov, 33 lietadiel. Keby to boli 2 lietadlo navyše, tak ešte expert na protilietadlovú obranu. To by bolo úplne super, alebo jak to je. Počkaj, to mám ten včerajší obrázok. Po výhre 2800 je to preto, lebo je top tier vo sedmičkách. Keby toto neboli sedmičky, ale boli by to deviatky a náhodou by urobil takéto výsledok v devinách, tak to by bolo tak 3,5 tisíca base expov minimálne. Takže ako base exp je úplne super na to, že je top tier, to je akože úplná pecka. Samozrejme Liga 34, Aliaška 26, Colorado 20, Amagi 19, Lietadlovka 19, Čapik to bola akože 11 litrov, do toho ZDF-ko. Tomu detonovalo za 10 000, Flandra 8, druhé Z-ko, to bolo hneď to prvé, to bolo sekundárkou dokončené, to je za 6 000 a akurát na tej Z-44 na tom Koloráde si len spravil ako keby len nejaký damage, to tam nezabil. Ale inak v podstate, keď sa pozrite na tie obrázky, tak vždy tá lodička znamená, že to je kill, takže na čo vystrelil, to zabil, no? V podstate okrem tej Z-44 na konci, ktorá plávala cez stred mapy a tomu Kolorádu, že si proste vybral, že domlaskne naprv to prvé Kolorádu, inak toto by zabil tiež.
tak je to fajn. Samozrejme zárobok milión kreditov, ako si myslím, že po 9 kilo si je zaslúži. No čo k tomu ako dodať, no? 9 kilo je 9 kilo, proste to je klobouček, kódik a replay. A nehovorím to preto, že to je odo mňa, ale teda akože z klanu. Ale aspoň vidíte tú kvalitu. Černú, vyžiracku, teda, ale pekne, fakt, pekne zahral, pekne super. Pašo to dal úplne na parádu, jak sesternicu. Dobre ľudia, díky moc za pozeranie Pašovi, strašne krásne ďakujem za poslanie takéhoto ultra 9-kilového replayu. Snáď sa vám páčilo, toto bol Jean Bart Edit's Best, alebo Edit's Finest. Toto bola fakt ukážka toho, čo všetko sa dá robiť, keď máš otvorené oči a vidíš minimapu. Takže genialita. A my sa počujeme na večer na streamerose. A tak no. A majte sa krásne, píšte básne. Vidíš, že hral to včera normálne, pozri sa. Prevažne slunečilo. 29, fúši kokos. Ja teraz kúknem dole na von, teraz svetím tam 38, ďakujem pekne. OK, tak asi ďalej budem užívať to klímu doma. A vám želám pekný vypečený deň. Ahoj.